Je to ďalší diel série Turecky s Jettim, ďalší diel série, kde sa učím turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole jedlo. Ben etmi yayım. Jem meso a olej. Ben balık yerim. Jem rybu. Ben peynir ve meyve yerim. Jem sýr a ovocie. Biz meyve yeriz. Jeme ovocie. Čaj. Tam tá žena je rybu. Šu. Kadin. Ryba je balík. A je. Alebo môže byť aj o. Sú tri také zámena ukazovacie. Bu, šu a o. Bu je najbližšie, tento, šu je ďalej, tamto a o je ešte ďalej. Bu, šu, o. To o samozrejme znamená aj on, ona, ono a tamto. Ješ meso, piješ čaj. Sen et jersin. Tak by som mohol to sen vynechať. A dať piješ čaj, čaj i čersin. Sa mi zdá, že takúto vetu som kedysi mal a bolo to bez toho sen. Áno, môže to byť. Jahoda a syr. Čilek ve peynir. Perfektný koniec.